Alebo jedno zo základných cvičení sú nejaké rýchle workoutové cvičenia, napríklad Tabata. Hej. Tabata, podstata toho cvičenia je v tom, že cvičíte v nejakých intervaloch, 20 sekúnd cvičíte, 10 sekúnd treba oddychujete, je na to takýto timer. Môžete si ho stiahnuť v rôznych aplikáciách, hej. Sú rôzne prevedenia tých timerov, spúšťa sa to jednoducho, tu sa nastavujú nejaké časy, základný čas je tých 16 minút, denne by sa malo cvičiť aspoň tých 16 minút, dá sa to zvládnuť, nie je to nič ťažké, skladá sa to zo 4 základných cvikov, ktoré sa opakujú tých 16 minút, hej. Ja to robím tak, že prvé 4 cviky dávam na rozhýbanie tela, je to nejaké kardio cvičenie, potom dávam tie základné cviky, ako precvičiť celé to telo, jednotlivé svaly, ako prsné svaly, chrbtové svaly, svaly na nohách a na rukách. Dobre, tak začneme. Odštartujeme to. Treba pritom stále dýchať, netreba zadržiavať dých. Preskakovanie cez prekážku, na to si treba dávať pozor, aby som dobre doskočil. Výborný cvik na to, aby som zasiahol nejaké spodné brúško, stehné svaly, chrbtové svaly. Ideme. Toto boli... Už ste trochu zadýchaný? Toto boli prvé základné nejaké cviky. Samozrejme, šviehadlo sa dá robiť 4-krát po sebe, hej. Preskakovanie cez tú peru 4-krát po sebe. Tanáčik alebo rozmnožovanie a upažovanie, alebo jak sa to volá. Takisto 4-krát, nemusíte si to rozdielovať, že spravím jedno šviehadlo, jeden stupienok, jedny angličaky, jedného panáčika, nie. Môžete ísť 4-krát šviehadlo za sebou. Vydržím to tých 16 minút, hej. Takže ľudia, netreba sa báť, treba sa do toho pustiť, s telom to robí zázraky, vidíte, pretvičoval som to necelých 5 minút a teče zo mňa, takže húb do posilovne, buď idete na to sami, alebo oslovíte nejakého dobrého trénera a urobíte so svojím telom úplnú premenu a budete úplne šťastní a spokojní. Povedz niečo o tých endorfínoch? Ten hormón šťastia je úžasný. Cítim sa fakt dobre. Na to, že ma čaká ešte ďalší tréning, svoj vlastný, tak myslím si, že už som kvalitne zohriatý. Idem do toho a dúfam, že vás tu uvidím a že sa nebudete báť a nebudete sa hanbiť a proste dojdete a budete so svojím telom robiť proste nejaké zázraky. Čaute.